predchádzajúcom dieli ste videli. Pozri na to, hore, jak pisto! Oh my god, boy! Pán predávač, môžem sem? Môžete. Nebude vám vadiť? Môžete. A uvidíme. Tak sa teda presuňme do kanclu, do kancelárie, vidíte to tu, kancelária Smoke Shop, takže let's get in a uvidíme, čo to tam, jak to tam proste celé prebieha, fotenie vodný, bong a takéto. Dobrý deň, prajem. Dobrý. Môžem? Jasné. Ja som... Zdravím vás. Ja som boss! Oh my god! This is the boss of the Smoke Shop! Toto je veľký pán Smoke Shop, pozor na ňo! Pozor na ňo! Páčo, takto sa vás chcem ešte opýtať. Môžeme sa tu popozerať, že ako to tu celé prebieha, ako to tu fotíte, ako to tu robíte, tieto veci? Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, máme approved, takže môžeme. Aha, mladá pani tu už fotí. No ty čekuj to. Ty kokos, Naty, aha, Amička. Norbert Čandor, pozdravím, ty takúto máš. Akože, vyzerá to peckovo. Takýto softbox, vyzerám v tom dobre? Nie. Nie? Pane Bože! Ako, toto tu, dobre fajčiči, celé to tu takto prebieha proste, že donesú sem vnuka vodnice, prídu normálne očistené, všetko pekne, aby to nebolo zamachlené, alebo od prachu, alebo niečo, položia ich sem, normálne ich pekne poskladajú a taktiež ich pofotia pekne. Vidíte, ako to je pekne nás? Však pozri sa, jak to vyzerá! Oh. Brutál! Originalita tu v tom je taká, že proste všetko si robia sami, všetko si fotia sami, celý manažment, čo je okolo tohto, že Google a všetky tieto, všetko si robia sami. Ako v tomto big up, lebo není o čom. Poď ešte sem, aby nás nepočuli, poď. Jak sa to točí. Ty kokos! Dnuka sme videli, že proste ako to celé fotia. Celé to fotia pekne do softboxu, majú tu príslušenstvo k tomu, majú tu všetko, čo potrebujú k tomu. Musíme ísť pozrieť teraz, ako balia tie bali. Pretože, čo vidí jeden fajtič, keď si objedná bali? Ak by si mimochodom chcel náhodou niečo objednať zo Smoke Shop, tak všetko, čo musíš spraviť je www.smokeshope.sk, že smokeshope.sk. Chyti si tuto, máš vodné fajky, nezabudni sa zaregistrovať, vidíte tu moje meno. Vodné fajky dáme tady, máme že malé, a ja si aktuálne objednám napríklad toto. Jak 70, počkaj, pokračovať v nákupe. Mám tam asi dva kusy vložené, jo, nevadí, pokradňa. Ja som už, tam si jeden kus si dáme, adresa, všetko tu máme. Osobne nechcem UPS, pretože UPS je najrýchlejší. Tatra Pay sa dá na dobierku aj prevodom. OK, dáme dobierku a klik. OK, got it. Ty vidíš len to? Prídeš domov, ak si taký tučný jak ja, tak si sadíš s tučnou cicinou do storičky a proste klikneš na košík, pokračovať či vlastne objednať a vybereš kuriéra a hotovo. Ja som zvedavý, jak to zabalia. Viete, lebo mne osobne raz došla jedna 180 eurová vodná, ktorá bola rozbitá. Takže som zvedavý, že jak to bude vypadať, že ak to zabalia. Poďme sa pozrieť do baličky. Expedičné pracovisko, balička, a.k.a. ja to volám tak, hej. Takže, fajčiči, poďme sa teda pozrieť, jak to bude, jak to vypadá, čo tam ešte vlastne robia a uvidíme, že... No proste, ja som zvedavý, poďte som. No tak teda, dobrý deň prajem, mladá pani. Dobrý deň prajem. No fajčiči, čo sa tuto deje vlastne? Tu sa deje to, že tuto táto mladá pani vybavuje objednávky, takže ju nemôžeme rušiť! Nemôžeme! Vybavuje objednávky proste, spracovať e-maily, odpovedá na maily, po telefóne sa rozpráva, že odpovedá zákazníkov, pomáha im proste. Takže ak máš nejaký problém, zavoláš a povieš, že čo má za problém a pomôže. Dobre, poďme sa pozrieť, actually, ako sa to tu celé balí. Takže ja si zastavím teraz sem a len to poďme očekovať. Dobre, takže to je teda zabalené jak bábetko. Nemá sa šancu dobiť. OK, that's good. Dobre, dejú sa to ešte také veci, fajčiči. Ja keď som prišiel, odjebalo mi pečienku to, že som sa pozrel sem a čeknite na toto. Tento stroj, vidíš to? Toto je normálne akože rovná fólia. A keď sa to zapne, tak to máš normálne... Aha, čekuj. Že to... Kámo! Iné pecky!
Jo, no dobre, tak ja to budem potrebovať aj domov. Dobre. Dobre, takže toto je tu vlastne toto, ako sa robí táto bublinková fólia. Toto je to ako celkom zaujímavé, lebo ja som takéto v živote nevidel, takéto nanotechnology. A proste spraví sa to tu takto, zabalí sa celá vodná, vyplní sa bublinkovou fóliou, aby sa to vôbec ani nerozbilo, aby sa to nemalo šancu ani pohnúť. Takže ak si niečo objednáš, zoberú ti to domov a príde ti to 100%. Ak máš nejaké otázky, kľudne volaj. Dobre, fajčiči, dal som si akože objednať jednu vodnú. A ja chcem na vlastné oči vidieť proste, ako to fakt zabaliť. Vieš, nie že som teraz prišiel a balia to tak, ale teraz keď dojdem, že to budú inak baliť. Takže ja som si naspadal objednať jednu vodnú a dúfam, že na ňu nezabudnú, takže... takže som si dal objednať jednu vodnú a uvidíme, ako keď ja dojdem domov, ako bude zabalená. Takže, pán vedovci, ja vám ďakujem veľmi pekne za návštevu. A ďakujem veľmi pekne, že som mohol prísť a mohol očakovať toto celé, ako celé prebieha. Ďakujem moc. Šťastnú cestu. Ďakujem veľmi pekne. OK, fajčiči, poďte za mnou. Šli ste za mnou? Áno, šli, OK, v poriadku. Ako vidíte, táto krabica už raz bola otvorená, lebo som sa nevedel dočkať, tak som to rýchlo takto improvizovane zavrel. Takže, došiel nám balík a ideme pozrieť, či je všetko v poriadku. Či tá vodna, čo sme objednávali, kde som vám ukazoval, či to došlo všetko v poriadku. Bublinková fólia, videli sme, jak sa vyrába. Vankúšiky videli sme. Čo to je tady? OK, vodná je celá. In minimanimo je celá. Je celá, čo toto? O, tričko! Zapalovač a náramky a telo vodné ešte. Kámo, ale zapalia to poriadne, ako fakt. Korunka, aj to je poriadne zapalené. OK, could be, OK. Dobre, je to tu všetko. Takto vidíte, ako to je všetko zapalené. Tričko, no a to som zvedavý. Oh my god! Smoke shop! Ďakujem vám veľmi pekne, ako toto som nečakal. Ďakujem moc, toto vyzerá akože bombasticky. Aj zozadu tu máme vodnú. Dobre, poďme si to obliecť, ešte si niečo povieme a ideme na to. No okej, fajčiči, ako ste si mohli všimnúť, Smoke Shop tričko mám už na sebe. Ďakujem vám veľmi moc, Smoke Shop, na toto som akože s týmto som nerátal. Ďakujem, je to pekné a návod na prípravu vodnej fajky, takže ak si objednáš vodnú, máš tu taktiež návod takýto pekný. A taktiež mi poslali zapalovač a pozrite sa, aký to je zapalovač. Že aj náramok, že zapalovač aký je makro. Taký zapalovač, kde je týpek s vodnou fajkou, takže vám ďakujem moc. O, ešte aj funguje! That's good! Dobre, a taktiež náramok. Dobre, toto si tam hore, musím ešte pozrieť sa, jak to funguje. A ja mám už taktiež jeden od Natálii, ale tento jeden bude asi taký lepší. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za sliadnutie, ďakujem veľmi pekne, že ste so mnou zašli na tento trip. Please like, subscribe, please!